Je pondelok, 20. marec, začínajú televízne správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić sa zajtra predpoludním v Paláci Srbsko stretne s ministrom zahraničia Talianska Antoniom Tajanim, ktorý je zároveň aj podpredsedom Rady ministrov. Potom sa obidvaja zúčastnia na fóre pre podnikateľskú a vedeckú spoluprácu Srbska a Talianska. Mali by podpísať niekoľko bilaterálnych dokumentov a prihovoriť sa na tlačovej konferencii. Ako vyhlásil Tajani na adresu Kosova a Metochie, spoločenstvo srbských obcí by bolo potrebné založiť čo najskôr. Podľa neho dohoda dosiahnutá v Ohride ponúka výbornú príležitosť na pokračovanie normalizácie vzťahov medzi Belehradom a Prištinou. Čo sa týka podnikateľsko-vedeckého fóra Srbsko-Taliansko, povedal, že cieľom je podporiť rast srbského hospodárstva, ktoré je podľa Tajaniho jedno z najsilnejších v regióne a pre talianske spoločnosti ponúka výborné príležitosti investovať. Ministerka poľnohospodárstva Jelena Tanaskovičová vyhlásila, že dnes bolo spustené do prevádzky prihlasovanie sa do nového elektronického registra poľnohospodárskych gazdovstiev. Počas 2 mesiacov svoje elektronické identifikačné číslo si prevzalo 236 tisíc poľnohospodárskych gazdovstiev. Od dnes si poľnohospodári budú môcť poprvýkrát skontrolovať stav svojho gazdovstva na počítači alebo telefóne. Ako spresnila ministerka, prvé kroky k spusteniu systému e-agrar začali 16. januára a teraz sa nachádzame vo finálnej fáze. Jednou z výhod tohto systému je aj to, že poľnohospodári teraz oveľa jednoduchšie budú môcť žiadať o dotácie. Rovné poľné cesty. To je výsledok akcie Združenia poľnohospodárov zo Starej Pazovy, ktorých počasie v 3. marcovú sobotu vylákalo do terénu. Pri rovnaní ciest bola zemina ideálna na obrábanie, nebolo prachu a všetko sa stihlo za jeden deň. Toto je už 15. rok za sebou, odkedy sa robia tieto práce. Celková dĺžka vyrovnaných poľných ciest je okolo 500 kilometrov a má to význam počas celého roka, lebo sa poľnohospodári ľahšie dostanú na svoje pozemky. Rozdelení boli do 6 skupín. Spolu naštartovali asi 60 traktorov, ktoré za sebou ťahali príslušné prívesové zariadenia na rovnanie. Po úspešnom ukončení prác na usilovných poľnohospodárov čakal chutný guláš, ktorý pripravila už zohraná partia ich kolegov. Piesňami, tancov, hudbou a recitovaním sa v sobotu v divadelnej sále predstavili najmladší členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Detskú skupinu vedie choreografka Ružena Červenská, ktorá s deťmi pripravila celovečerný koncert nových choreografií s tancami staropazovských Slovákov. Mnohí z mladých talentov tu vystúpili poprvýkrát. Program spestrili aj členovia folklórneho súboru Klasy a chor Zákon základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. V ústretí jaria Veľkej noci predvedená bola aj tradícia paničky. Koncert končil veľkolepo jednotným spevom všetkých účastníkov. Cez víkend sa v Sriemskej Mitrovici konala zónová súťaž recitátorov a z 33 predstaviteľov zo Starej Pazovy sa ďalej na pokrajinské kolo prebojovalo 11 z nich. Pokrajinské kolo sa bude konať od 21. do 23. apríla v Sečni. Recitátorov hodnotila komisia v zložení herec a profesor na Akadémii umení v Novom Sade Predrag Momčilovič, profesorka slovenského jazyka z Nového Sadu Anna Leskovcová a divadelný umelec zo Sriemskej Mitrovice Vladimír Balašťák. Z recitátorov zo Starej Pazovy ďalej postúpili napríklad Mia Jašová, Petra Kolárová, David Simendič a Andrej Simendič. Dávame vám do pozornosti program na najbližšie večery v divadelnej sále v Starej Pazove. Od zajtra 21. marca začína festival Pazovské dni divadelné, ktorý potrvá do nedele 26. Každý večer o 20. hodine sa na javisku predstavia herci z iného prostredia. Zajtra z Belehradu, v stredu z Jagodiny, ďalej zo Smedereva, Beočinu, Horného Milanovca a Veľkej Plany. Vstupné na predstavenie je 200 dinárov a podrobný program nájdete na stránke Strediska kultúry Stará Pazova, ktoré je aj organizátorom festivalu. Zastrešovateľom tohto podujatia je obec Stará Pazova. Upozorňujeme ešte, že z dôvodu festivalu sa zajtra v kine nebudú premietať filmy.
Tohtoročný pohár Srbska v streľbe vzduchovkou v B programe skončil finálnym turnajom, ktorý sa konal cez víkend v Niši na strelnici Čajr. Na programe bolo 12 disciplín v pionierskej, kadetskej a mladšej juniorskej konkurencii. Sofia Adamovičová zo streleckého klubu Jednota Stará Pazova získala bronz v kategórii mladších junioriek. V sobotu sa odohralo obecné derby v rámci predposledného 21. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska medzi volejbalovými klubmi Jednota Stará Pazova a Omladinac Nové Bánovce. Zvíťazila Jednota s výsledkom 3-1 po setoch 22-25, 25-16, 25-15, 25-16. V poslednom 22. kole Jednota hosťuje v Novom Sade a Omladinac na svojom teréne privíta Sriemsku Mitrovicu. Volejbalisti Jednoty prehrali v 21. kole Superligy Srbska s Takovom z Horného Milanovca. Výsledok zápasu 3-1 v prospech súpera. Momentálne sú staropazovskí volejbalisti na 10. mieste v tabuľke a v poslednom kole privítajú Nový Sad Manex, ktorí sú v tabuľke o jedno miesto nižšie. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy včera v hale základnej školy Rastko Nemanic Svätý Sáva v Novej Pazove presvedčivo zvíťazili nad klubom Bor Zidin, výsledok 32-16. Týmto víťazstvom si novopazovčanky potvrdili 6. miesto v tabuľke Arkus ligy. V sobotu budú v Novom Sade hrať proti klubu Vojvodina. Futbal, 18. kolo, Srbská liga, skupina Vojvodina. Podunavac v Belegiši zvíťazil nad Tisou z Adorianu 2-1. Jednota v sobotu prehrala v Kule s Hajdukom 1912, výsledok 2-0. Omladinac prehral v Šajkaši s Borcom 3-0. Jednota je v tabuľke 5, Podunavac 6, Omladinac 8. Vojvodinská liga, skupina Juh, Radničky z Novej Pazovy prehral v Novom Sade so Sláviou 2-1. Dunaj Staré Bánovce prehral s Dolným Sremom 2015 v Pečinciach, výsledok 3-0. Dunaj je na 11. mieste a Radničky predposledný 15. Sriemska liga, Sremac na svojom teréne vo Vojke prehral so Sremom zo Sremských Michaľovec 1-0. Jadran v Golubinciach zvíťazil nad napredkom Meridian z Popiniec 1-0. Sremac je teraz 14. a Jadran 6. v tabuľke. Zaujímavosťou je, že dnes je jarná rovnodennosť. Oficiálne začala jar a svedčí o tom aj počasie. Zajtra bude polooblačno, prevaha oblakov, slnka pomenej, ale bude sucho a príjemne, teploty od 5 do 19 stupňov. Slabší vietor zafúka zo severozápadu. A nahliadneme aj do vojvodinského kalendára. Dnes má sviatok mena Víťazoslav, zajtra Blahoslav. Páni, všetko najlepšie a všetkým vám pekný zvyšok dňa.